zastupiteľstva. Ospravedlnil sa pán poslanec Holubek. Dovolím si vás oboznámiť z programu dnešného zasadnutia. Kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov, správa z kontrolnej činnosti za rok 2017, prvá zmena rozpočtu v roku 2018, zberný dvor a schválenie. V pošte máme žiadosť pána Vlka o odkúpenie obecného pozemku. Dovolím si doplniť dnešné rokovanie o žiadosť pána Jana Hronkoviča, ktorý požiadal o súhlas s umiestnením trafostanice. Poslanci tento materiál obdržali. V diskusii sa budeme venovať stanoveniu poplatku za prenájom telocvične. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Branislava Balanža a Peťa Haleša. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii? Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Kadlica a Máriu Hronkovičovú. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia zápisnice? Ďakujem. Zdržal sa? Kto je proti? Z jakého dôvodu? Dobre, ďakujem. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 13. apríla. Uznesenie číslo 57. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu o spolupráci a združení finančných prostriedkov pre projekt kooperácia v oblasti vzdelávania v pohraničnom regióne Slovenská republika Rakúsko, realizovaného v rámci programu Interreg. Zmluva bola na obecný úrad doručená 21. marca. Uznesenie číslo 58. Z roku 2017 obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom nebytových priestorov o celkovej výmere 69,62 metra štvorcového žiadateľom Radovanovi Vlčákovi a Jozefovi Vlčákovi na účely súkromného tréningu za cenu prenájmu 30 eur na mesiac plus energie na dobu jedného roka. Zmluva bola podpísaná 26. februára 2018. Uznesenie číslo 59. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 65 metrov štvorcových poľovnému združeniu Borský svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s poľovným združením ešte nie je podpísaná. Uznesenie číslo 70 z roku 2018 je zrušené uznesením číslo 78 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom parcely registra C, číslo 7330, záhrada vo výmere 216 metrov štvorcových a parcela C, číslo 7331, trvalé právne porasty vo výmere 608 metrov štvorcových, žiadateľom doktorke Renáte Klačanskej a doktorovi Martinovi Klačanskému. Nakoľko doktorka Klačanská nesúhlasila s prenájom pozemku na dobu jedného roka, obecné zastupiteľstvo uznesenie zrušilo uznesením číslo 78 z roku 2018. Uznesenie číslo 71 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo výmenu časti pozemku parcely registra E číslo 1440/14 vo výmere 14 metrov štvorcových za časť parcely registra C číslo 14083 vo výmere 14 metrov štvorcových, ktorej vlastníkom je Marta Hronkovičová. Návrh na vklad bol doručený na katastrálny úrad dňa 13.3.2018. Uznesenie číslo 72. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj časti pozemku v parceli registra E číslo 1440/14 vo výmere 6 metrov štvorcových pani Marte Hronkovičovej za cenu 1,5 eur za meter štvorcových. Zmluva s pani Hronkovičovou bola podpísaná 6.3.2018, návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 13.3.2018. Uznesenie číslo 73 z roku 2018
Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku vo výmere 15 metrov štvorcových inžinierke Helene Bundovej za cenu 82,98 eur za meter štvorcový. Okresný úrad Cenica, katastrálny odbor 8.3.2018 povolil vklad vlastníckého práva v prospech inžinierky Helene Bundovej. Uznesenie číslo 74 z roku 2018 bolo to schválenie programu rokovania. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 28.2.2018. Uznesenie číslo 75 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie Petra Haleša a magistra Juraja Smolára. Uznesenie číslo 76 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice magistra Jozefa Baláža a Ivetu Kolárovu. Uznesenie číslo 78 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo v Borkov Svetom Jure zrušilo uznesenie číslo 70 z roku 2018 o prenájme parcely registra C číslo 7030 záhrada vo výmere 216 metrov štvorcových a parcela C číslo 7331 trvalé právne porasty vo výmere 608 metrov štvorcových žiadateľom doktorke Renáte Mačanskej a doktorovi Marcinovi Mačanskému za cenu 70 eur za hektár na dobu nájmu 1 rok z dôvodu nesúhlasu žiadateľom s dobou nájmu 1 rok. Uznesenie číslo 79 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom parcely registra C číslo 14289 trvalé trávnaté porasty o výmere 2115 metrov štvorcových žiadateľovi Petrovi Trnkovi Borský Svätý Jur číslo 736 na dobu 1 roka. Výška nájomného je stanovená sumou 70 eur za hektár a na 1 rok, čo predstavuje sumu 14,81 eur na 1 rok. Zmluva s pánom Trnkom bola 1. marca 2018 podpísaná. Uznesenie číslo 80 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj časti pozemku parcely registrace číslo 403 katastrálnom území Borský Svätý Jur na základe žiadosti inžinierky Kataríny Hoffmann. Uznesenie číslo 81 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo prevod vlastníckého práva k dielu 3 o výmere 24 metrov štvorcových a dielu 4 o výmere 9 metrov štvorcových kupujúcemu Jozefovi Dojčák a Marta Dojčáková, Borský Svätý Jur číslo 123 za kúpnu cenu 1,5 eur za meter štvorcový, to znamená za celkovú kúpnu cenu 49,5 eur. Pán Dojčák zatiaľ nepredložil návrh kúpnej zmluvy. Uznesenie číslo 82 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo súhlasilo so zriadením vecného bremena na priznanie práva uloženia inžinierských sietí vo vyznačenom rozsahu na pozemkoch registra C podľa geometrického plánu číslo 584 z roku 2017. Uznesenie číslo 83 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo neschválilo polovnému združeniu Borský Svätý Jur sumu prenájmu parcely registra C číslo 1667/20 vo výmere 65 metrov štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 100 eur za rok. Uznesenie číslo 84 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu Borský Svätý Jur sumu prenájmu parcely registra C číslo 1667/20 v katastrálnom území Borský Svätý Jur vo výmere 65 metrov štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 120 eur za rok. Výška nájomného bude každý rok prejednávaná obecným zastupiteľstvom. Uznesenie sa viaže k uzneseniu číslo 59 z roku 2017. Zmluva s polovným združením Borský Svätý Jur nie je uzatvorená. Uznesenie číslo 85 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure konaného 3.4.2018. Uznesenie číslo 86. Obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie Petra Holúbka a magistru Máriu Bronkovičovu. Uznesenie číslo 87. Obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice
magistra Branislava Baláža a Ľubicu Uhrovu. Uznesenie číslo 88. Obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie žiadosti o dotáciu na projekt s názvom Rekonštrukcia prístavba hasičskej zbrojnice a zabezpečenie povinného spolufinancovania žiadosti o dotáciu vo výške najmenej 5% z celkovej výšky výdavkov. V prípade, ak výdavky na projekt presiahnu výšku dotácie 30 000 eur, obec zabezpečí dofinancovanie zvyšných výdavkov z vlastných zdrojov. Projekt bol podaný 6. apríla 2018. Uznesenie číslo 89 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure súhlasilo so zapojením sa do projektu Karpatská mapa možností Cesta pamäťou krajiny Záhorie, Slovácko a schválilo finančný príspevok na spolufinancovanie vo výške 5% celkových nákladov obce 1 000 eur. Projekt sa agentúre nepodarilo odoslať, pretože hlavný český partner nebol zaregistrovaný v ITMS. Z kontroly prijatých uznesení navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 59 z roku 2017, 71, 72, 81, 82 a 84 z roku 2018. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Poslanci obdržali správu o výsledkoch kontrol a kontrolnej činnosti za rok 2017. Je to vlastne súhrn všetkých kontrolných správ za celý rok 2017. Má niekto nejaké otázky na pani kontrolorku? Ak nie, dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu o výsledkoch kontrol a kontrolnej činnosti hlavného kontrolora obce Borský Svätý Jur za rok 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Pristúpime k návrhu na zmenu rozpočtu číslo 1. Odovzdám vás slovo pani účtovníčke, pani Macejkovej. Čo mám už samotným tým záležitým, ktorým môžem tam starostiť.
znamená slovo projekt, ktoré používate? My sme stále ten tak 20 projektov na jednu. Nie, 20 projektov, to je projektové dokumenty. A o aké nenávratné prostriedky sa budeme hlásiť? Ktoré budú k dispozícii. A ktoré sú k dispozícii? Teraz momentálne sú k dispozícii nenávratné finančné prostriedky pre romské komunity, momentálne pre nový smutný. Ako súvisia romské komunity s našou domovou? Vy sa pýtate, ktoré prostriedky teraz sú k dispozícii, čiže... Nie prostriedky, ktoré možnosti o žiadané nenávratných finančných prostriedok týkajúce sa vášho domovou smutku, ku ktorému potrebný nový projekt sú k dispozícii, ale ktorý sa môžeme hlásiť. A ktoré budú v budúcnosti vypísané? Tie stavné úpravy, ktoré sme navrhali pred rokom, už sú prevedené? Nie, zatiaľ nie sú prevedené. Z akého dôvodu? Pretože teraz je iba apríl, robíme aj iné veci. Apríl. Už bývajú aj pokryty a skončia na tom skutku ako bývajú, alebo sú spravili? Nie, sa rozprávajú, nie. A prečo? Spýtali sa na pána. Ale teraz je apríl, my sme pán pána sa už sťažovali pred viac ako rokom. Pred viac ako rokom sme navrhli jednoduchú zmenu, ktorá sa tam môže urobiť, aby bol spokojný, tak on, tak aj veriaci. A čo s tým súvisí apríl? Pre mňa je skôr apríl, že to stále nie je spokojné. Boli schválené v decembri, bolo zimné obdobie a bolo to, čo sa stalo. December je 5 mesiacov, pre mňa je rok. Naša komisia tam bola už dávno a dávno som podal správu. Finančné prostriedky, o ktorých rozprávate, boli navrhnuté rozpočte na rok 2018. Čiže ten bol schválený v decembri. Finančné prostriedky, bolo dostatok aj pekne. No, pán Pavlec, na to boli znam, pokračujeme. Máte ešte niečo? Áno, prosím. K čomu je to nový projekt? Zatiaľ nie je nový projekt, to sú finančné prostriedky a spracovanie. Projekt?
6. apríla sme podali projekt na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice a 8. marca bol robený servis plynových kotlov v bytovom dome číslo 753. 8. apríla v katastri obce Tomky sa konal vek organizovaný spoločnosťou Kobra, ktorým hlavným sponzorom bola Slovenská sporiteľňa. V dňoch 11. a 12. apríla pracovníci obce opravovali výtoky na miestnych komunikáciách. Z regionálneho úradu verejného zdravotníctva nám prišla výzva na realizáciu opatrenia vykonať deratizáciu, čiže reguláciu živočíšnych škodcov v termíne od 9. apríla do 15. mája. V piatok tu bol pracovník zo Slovenskej agentúry životného prostredia, ktorý predložil národný projekt podpora biodiverzity prvkami zelenej infraštruktúry v obciach Slovenska. Je to projekt, ktorý by mal ísť niekedy v júli. Doba realizácie by bola 36 mesiacov. Ide o zachovanie prírodných a poloprírodných oblastí prostredníctvom cielenej výsadby drevín. Táto výsadba drevín sa bude realizovať v obciach Slovenska. Bude to mať ekologický aspekt, klimatický, pôdoochrany, vodoochrany. Zároveň prispieje ku krajinotvorným funkciám ekosystémov urbanizovaného prostredia. Miestom výstavby bude ale zastavané územie obce, intravilán obce a podmienka je majetkoprávne vysporiadanie. Pre dosiahnutie stanoveného cieľa Slovenská agentúra životného prostredia poskytne príspevok vo forme poukážok. Títo oprávnení užívatelia sú všetky obce v Slovenskej republike s výnimkou krajských miest a ich mestských funkčných oblastí. Tuto je oprávnenie užívateľom aj Bratislava. Ale realizačný projekt výstavby si zabezpečuje konečný užívateľ príspevku. Finančná suma je do výšky 16 500 €. Takže tu si počkáme na to, keď vyjde a ktorým obciam bude tento príspevok. Dani, sú tu aj dodané treviny, že o jaké asi sa bude jednať. Teraz by sme pristúpili k žiadosti základnej školy o prehodnotenie úhrady za používanie telocvične. Na pracovnej porade sme sa zaoberali aj touto problematikou. Vidím, že sa tu vyšlo zrejme z tohoto dôvodu aj viacero volejbalistov a nadšencov. Dovolím si na obecné zastupiteľstvo volejbali nadšenci a zaslali pár riadkov na zamyslenie. Dovolím si vás s tým oboznámiť. Keď som prišla nedávno do školy so žiadosťou na prenájom telocvične na volejbalový turnaj, bola som obeznámená s pripravovanými zmenami ohľadne využívania telocvične záujmovými skupinami. Vedenie školy nebolo spokojné so slabším využívaním vyhradených hodín v telocvični a taktiež vyjadrilo pochybnosti o skutočne využitom čase v telocvični z dôvodu nekontrolovateľnosti. Za využívanie telocvične na základe zmluvy, ktorú vždy uzatvárame začiatkom roka a platí celý kalendárny rok, platíme základnej škole 5 € za hodinu. V zmluve máme vyhradené 4 hodiny týždenne, konkrétne v piatok od 20. do 22. hodiny a v nedeľu od 19. do 21. hodiny. Pre zvýšený záujem zo strany volejbalistov sme sa v minulosti dohodli s pánom zástupcom Balážom, že pokiaľ budeme mať záujem o telocvičňu aj v iných, ako len vo vyhradených dňoch, a ona bude voľná, môžeme po telefonickom dohovore s ním alebo s pani učiteľkou Uhrovou rozšíriť jej využitie z našej strany za platných podmienok, to je zaplatením 5 € za každú ďalšiu hodinu nad rámec zmluvy.
Túto ústnu dohodu sme veľakrát využili. Veľký počet využitých hodín sa odzrkadlil aj na poplatkoch, ktoré sme každý mesiac v škole zaplatili. Pre zaujímavosť, v období máj až december 2016 sme škole zaplatili 877,5 eur, čo je v mesačnom priemere 109,68 eur. Rok 2017 bol už o niečo slabší. Od januára do decembra 2017 sme odviedli škole za nájem telocvične 667,5 eur, čo je v mesačnom priemere 55,62 eur. Áno, je to menej o polovicu, ale sú tu zahrnuté aj prázdninové mesiace, kedy sa telocvične nedala z dôvodu rekonštrukcie podlahy využívať vôbec. Okrem iného poklesol aj z našej strany záujem. Niektorí prestali chodiť na volejbal pre pracovnú zaneprázdnenosť, iní možno stratili len záujem či chuť si zašportovať. Ale to je jednoducho fakt, ktorý asi ťažko ovplyvníme. Ak niekto nemá záujem, nemožno ho nútiť. Našťastie nie všetci ten záujem stratili, možno menej, ale stále sa stretávame v telocvični, aby sme si mohli zahrať volejbal. V tomto roku sme za prvé 3 mesiace zaplatili nájom 105 eur a za nájom počas turnaja, ktorý sa uskutočnil 10. marca 2018, sme odviedli 55 eur. Nebolo to prvýkrát, čo sme my, volejbaloví nadšenci, organizovali svoju prácu so základnou školou Borský Svätý Jur a obecným úradom volejbalový turnaj. Išlo o štvrtý ročník. Doteraz sme nikdy počas turnaja neplatili nájom za priestory telocvične. Boli sme za to vďační, brali sme to zo strany vedenia školy ako podporu toho, že sa niečo prospešné v našej dedine deje, že sa podporuje športová aktivita ľudí. Naše turnaje sa nesú v kamarátskom až rodinom duchu. Do prípravy sa zapája väčšina. Vždy sa dohodneme na tom, kto čo vybaví, nakúpi, upečie, zabezpečí. Jednoducho máme elán, ako stretnúť sa s takýmto spôsobom ešte raz v roku, zahrať si, vybaviť sa, zabaviť sa, zasúťažiť si, porozprávať sa. Aby sme finančne zabezpečili náklady spojené s turnajom, vyberali sme vždy od hráčov symbolické štartovné, ktoré okrem účasti na turnaji každému zabezpečovalo aj občerstvenie, nealko, ako aj medaily pre víťazné týmy. Páčila sa nám atmosféra, ktorá na turnaji panovala aj zo strany hosťovských tímov, sme často počuli slova uznania a vďaky za pozvanie. Na základe našej žiadosti sme podpísali zmluvu o prenájom telocvične počas turnaja. Bola nám určená sadzba 5 eur za každú odohratú hodinu. Vzali sme na vedomie, zvýšili sme štartovné. Žiadali sme priestory náradovne na rozšírenie kapacity šatní, čo nám bolo zamietnuté. Potlačili sme sa. Chceli sme si požičať stoly na občerstvenie, nebolo to možné, nevadí. Požičali sme si ich z obecného úradu. Keďže turnaj bol naplánovaný asi pol roka vopred, nebolo v našom záujme ho kvôli zhoršeným podmienkám zrušiť. Nenechali sme sa odradiť, snažili sme sa hľadať riešenie a podarilo sa. Keď som sa pýtala vedenia školy, či majú s nami volejbalistami zlé skúsenosti, keď nám týždeň pred turnajom menia podmienky, s ktorými sme opäť rátali, bolo mi povedané, že s nami nemajú problém, ale musia sprísniť pravidlá využívania telocvične, a tie musia platiť pre všetky skupiny. Okrem iného bolo spomenuté, že volejbal chodia hrávať do školskej telocvične vo veľkej miere aj záujemcovia z okolitých dedín. Škola chce ale podporovať najmä domáci a na cudzích nechce doplácať. Ak by sme ale nechodili aj tí cudzí, domácich by bolo málo a nehralo by sa vôbec. Bohužiaľ, pridať sa môže každý, kto má záujem, ale kto ho nemá, jednoducho nepríde. Neviem, čo je zlé na tom, že telocvičňu využívajú aj ľudia z okolia. Každý, kto ju využíva, si predsa zaplatí. A tak, ako chodia do telocvične v Borskom Svätom Jure ľudia z okolia, tak môžu využívať aj jurenia akcie v okolitých dedinách. Sama som bola párkrát na klubovom tréningu v Kultúrnom dome v Moravskom Svätom Jáne alebo na volejbale v Šaštíne. Nikde nebol s cestovnými problém, skôr naopak. Cenila sa snaha niečo urobiť pre svoje zdravie a rozvoj športu medzi ľuďmi. Koniec koncov aj telocvičňu v Borskom Svätom Jure využívajú cez spolky. Trénujú tam deti z folklórneho súboru Juránek a nie sú všetky domáce. Aj futbalisti, ktorí majú telocvičnú zimnú prípravu, nie sú všetci domáci. Je to fakt, nie však problém. Mali by sme podporovať každého, kto sa snaží niečo prospešné robiť a nie sťažovať podmienky.
Pokiaľ sme si mali možnosť pozrieť na stránke školy nájomné zmluvy ostatných skupín, nie všetci za nájom platia. Tak potom ako to je? Sú pravidlá spojené s využívaním telocvične pre všetkých naozaj rovnaké? Prečo nie je harmonogram športových aktivít telocvične v roku 2018, ktorý vysí na dverách do telocvične aktualizovaný? Obsahuje staré informácie, ktoré skresľujú aktuálne využívanie telocvične. Hovorí sa, že niekedy je menej viac. Nebude to platiť aj v tomto prípade. Momentálne platíme 5 eur za hodinu využívania telocvične. Chodíme možno menej, ale chodíme. Ak sa zvýši 5-eurová hodinová sadzba, alebo sa schváli platenie 50% zo zmluvných hodín, či sa telocvičňa využije alebo nie, zvýši sa aj celkový zisk z nájmu? Možno áno. Logicky to vyplýva, ale v praxi to môže znamenať aj straty. My nie sme členmi žiadnej ziskovej organizácie, my sme obyčajní pracujúci alebo ešte študujúci ľudia z Horského svätého Jura a okolia. Ak klesne záujem na minimum a my budeme musieť odstúpiť od zmluvy, môže naša telocvičňa nakoniec zývať ešte väčšou prázdnotou. A to asi nechceme nikto. Prikladáme aj príjmové pokladničné doklady za platbu nájomného a taktiež podpisy nás ľudí, ktorých sa táto situácia dotýka. Je tu podpísaných 21 ľudí. Toľko z listu, ktorý bol doručený dnes na obecný úrad. Vy sa vám pani Halošová, že? Áno. No za volejbal som. No, ešte. Pani riaditeľka, budeš hovoriť ty, ale ho budem ja. No, zaučím, ja preto ja potom dokončím. No, takže poprvé, my nemáme absolútne žiadne vyjerať voči volejbalu. Ani najmenej. Ja som predsa na poslednej pracovnej porade povedal, že volejbalisti a cvičenky sú absolútne poriadne. Tak nechápem, čo toto má znamenať. Vôbec nie. Tu je predsa, tu ide o nohejbalistov a basketbalistov, ale nie o tieto dve záujmové skupiny. Ja som ani pol slova nepovedal proti nim. A to, že sme na turnaje dali tých 5 eur, to je predsa úplne jasné takéto niečo. Ukážte mi jednu telocvičňu, kde sa, keď je takáto akcia, kde sa vôbec nič neplatí. My sme to urobili minulý rok zdarma preto, lebo skutočne ten príjem od volejbalistov bol rastovky. Tam sama pani Halešová uvádza, že teda je to o 50% nižšie. A potom, tu na ani nejde tak o letné mesiace. Tu ide o zimné mesiace, ale vôbec nie o volejbalistov. Toto nechápem. My sme volejbalistom vôbec nemenili podmienky. Ani najmenili. Ja, oni vždy splnili tých 50% až viacej, tak ja neviem, čo toto má znamená. Toto sa týka evidentne nohejbalistov a basketbalistov, ktorí majú takisto 16 hodín mesačne. A keď sú tam, keď platia 4 hodiny, tak to je veľa. Ale nie volejbalistov. To reakciu nechám. Môžem sa ozvať? Ja som sa ozvala preto, lebo ste mi povedali, že sa spísňa pravidlá pre všetky skupiny. To znamená, či to je zumba, či to je volejbal, nohejbal, basketbal. Moment, to nehovoríte pravdu. Vy keď ste boli u nás, tak ste boli vybalovať turnaj. My sme hovorili o podmienkach pre organizovanie turnaja. Nie o podmienkach pre využívanie telocvične na to pravidelné športovanie. Hovorili sme o turnaju. A keď už hovoríte o turnaju, vy teda dobre si zorganizujete turnaj, naozaj tam prevládajú cudzí športovci. Ešte ste nám povedali, že by sme mali byť hrdí, lebo reprezentujete tým organizovaním turnaja školu a obecnosť, tak neviem. Ale ja neviem, to sú trošku iné predstavy asi, pretože to má totiž dva uhly pohľadu. Jeden uhol pohľadu je taký, že teda športujete, chcete športovať, my vás máme podporovať, to je v poriadku. A ja chcem športovať, ale ja keď si idem zašportovať, ja si musím zaplatiť. Vy si tam poniesiete polostenie, máte tu ako športovo-kultúrno-spoločenstvené žitie, lenže je vás tam 60, tak ste nám napísali, že cca 60 účastníkov. Viete, koľko to je do splatnutie vody, je do splatnutie záchoda? Viete, koľko stojí hodina vykúrené telocvične od rána od 8. do večera do 8. do 9. A to my platíme z rozpočtu školy, to je štátny rozpočet, v ktorom my na takéto veci nemáme rozpočtované peniaze. To, že vy platíte za telocvičňu, že ste
je pravda, ale vy ste nám nedali sponzorský. Vy ste ich dali škole preto, že ste využívali telocvičnú. Hen taký počet hodín a krát 5 eur na hodinu. Vy ste nám tie peniaze nedali zadarmo, vy ste tie peniaze v tej škole odbývali, odšportovali. Vy ste tú školu využívali. A ako povedal pán zástupca, tie vaše cvičenia, alebo ako to teda nazvať, to je úplne v poriadku. My sme vôbec nekritizovali, ani sme, my sme toto, táto žiadosť moja bola poslaná obecnému zastupiteľstvu preto, lebo v tomto naozaj nebol poriadok. BZN-ko, ktoré bolo prijaté pred x rokmi za trošku čudných okolností, ja sa nebudem už k tomu vrácať, sa týka len toho pravidelného športovania počas týždňa. Ale to BZN-ko, ako mňa upozornila pani starostka, vôbec nehovorí o poplatkoch za využívanie telocvične počas organizovania turnajov. A tie podmienky sú teda úplne iné. Tie podmienky sú iné. Tam naozaj tie náklady na režiu sú vysoké. Okrem toho, chceli ste náraďovňu, ale neviem, prečo by ste mali dostať náraďovňu. Veď my tam máme náš majetok školský, do náraďovne sa zamedzil prístup Juránku. Juránek tiež náraďovňu využíval, povedali sme, že nie. Do kabinetu sa zamedzil prístup aj Juránku. Tak neviem, prečo by ste to mali dostať my tú náraďovňu. Prečo by ste mali dostať školské stoly? Dostali ste siete volejbalové, keď sme vám teda zapožičali, plus ešte ale prečo? A ešte teda ste došli s tým, že ste počítali s tým, že toto všetko dostanete zadarmo. Ja toto nechápem. Áno, po minulé roky ste to dostávali zadarmo. Ale boli trošku iná atmosféra, iné ovzdušie, neviem, čo všetko bolo iné. Ale naozaj tá režia tie odzvične je vysoká. My sme zaplatili 5000 eur, tuším, 5000 to bolo, ja si to už nepripravňujem, cez prázdniny za renováciu parkiet napríklad. A vy, keď tam chodíte x krát hrávať volejbal do týždňa, tie parkety sa opotrebujú a znovu bude tie peniaze zaplatiť. Čiže vy ste nám nedali peniaze tie odvedené za to, že zmení škola, že ste nás zasponzorovali. Vy ste si zaplatili za to, že ste boli v telocvični. A táto žiadosť chce, žiadam teda, aby boli dané do poriadku spôsob platenia hlavne. Áno, tých 5 eurových hodín, lebo naozaj nie oni, ale basketbalisti a volejbalisti. Chodia, nechodia, väčšinou nechodia, my musíme kúriť. A blokujú telocvičňu. Čiže ja som to preto napísala, aby sme tam dali nejaké podmienky, aby sme ich donútili teda, aby chodili. Vy ste povedali, že hoci s nami a možno so zumbou alebo s týčenkami,
čo cvičia, problém nie je, vy musíte pravý klas prísniť všetky, to ste mi povedali. Ale vy hovoríte o organizovaní turnaja. Vy hovoríte o organizovaní turnaju. Ja teraz hovorím o tých poplatkoch za využívanie telocvične v priebehu týždňov. Oddelok, útorok, streda, štvrtok, piatok a tak ďalej. Ja hovorím teraz o týchto poplatkoch, o tom 5 eur na hodinu poplatku. No ja, keď sme sa my vtedy bavili, keď som bola žiadať, teda keď som prišla so žiadosťou o nájom na nájom, bavili sme sa hlavne o turnaju. Ale vy ste spomínali, že budete uvažovať aj o zvýšení zohtu, čo platíme. Ale ako vidíte, tak dnešne neuvažujeme o zvýšení zohtu. Teraz hovoríme len o stanovení pravidiel pre uhrádzanie toho poplatku. Respektíve o využívaní tej telocvične. Ja som toto priniesla z toho dôvodu, aby sme sa zamysleli na tým. My sa zamýšľame, pani Zalšová. Ja vám nestačím veľký, tak prosím, pani Vá. Často sme si vypočuli ten váš výstav, že... Ja len chcem povedať dôvod. Že niekedy, keď sa nám za málo a zvýšime si ceny, tak sa ten záujem úplne anuluje. Ale my nezvyšujeme ceny. Nebude využívať telocvičku, potom nikto. Ale my nezvyšujeme ceny, nie. Nestačí sa tu pôsobiť na našu ceny. Mne sa jednalo o to, že boli ste ohľadom aj odhadané pol roka dopredu a tieto
taj návrh, my sa nezaoberám a ja vás pochopujem. To je normálne. Jako, neviem, čo odo mňa čakáte, ale... Dali ste návrh, alebo ne? Ja som poslala... Vy ste na námestie, vy ste sa aj vy dozvedeli aj druhú stránku veci, nie len jednu stránku veci. Jak? A pán sa vás zavíči tiež. A čo tam bolo zavádzajúce, pán zastupca? Pani Hlačová, chcem sa každý rozprávať. Pardon, Šimo, no ak som sa hodný na nejaké iné skupiny, cudzí a nejaké futbalisti vôbec netrénovali tento rok a chodili tam zadarmo, ale deti, snad nechci, aby futbalový klub za to, že naši žiaci tam trénujú, aby za to platili. Ja neviem, čo ste to tam... Ja som mi spomínala v tej súvislosti, že vy ste spomínali, že volejbal chodia hrávať aj cudzí a na tých nebudete doplácať, že vy chcete podporovať len Mirana. Ale vy zase zavásate, my sme hovorili o Dunaji. My sme hovorili, keď ste boli u nás, my sme hovorili o organizovaní Dunaja. My sme hovorili, že niekam to nám je jedno, to nám... Nebudeme sa asi prekrutovať, tak musíme počkať jeden, lebo nemá významu. Ja neovplyvním, ako sa to odhlasuje, len som poslala list na zamyslenie. Keď sa odhlasuje zvýšenie, či sa s tým získa to, čo chceme. Zvýšený zisk. O to sa mi jedná. Lebo keď sa zvýši, povedzme, platba za hodinu. Bože, o čo to hovoríte, pani Hlašová? Ja hovorím, čo som sem prišla. Ďakujem. A ešte sa hlásim za druhú vec. Nech sa páči.
určite nejaké pomôcť. Čiže viedne, keď ich málo, nikdy tam máš čas, ani proste možno ani sú práci, ale čo bolo tak ďalej. My sme dali si naše legálne riešenie, nemôžeme sa postaviť na hlavu s tým, že takto sa riadíme. A čo aj na ten statová, môže to financovať pomôcť. A že niekto chce organizovať nejaká veľká turnaj, 10 eur, to obec vôbec nezabí, obec by mala podporovať športové a kultúrne aktivity a je jedno, či to bude nejaká hudobná skupina, ktorá sa príde hrať a ničenia sa z toho peniaze z rozpočtu, alebo to bude turnaj, ktorý sa bude organizovať v našej škole. 10 eur, nezabí obec. Aj na 2 turnaje by mohla obec zasponzorovať. Tu videl ten mechanizm z toho platenia. Dobre, ide o to, že teda jedna blokujú telocvičku, lebo napríklad chcel Juránek, keď mali zvýšené nácviky, chceli a nemohli a zase vlastne tak si nedošli. Tak boli mnohé balisti, ale s tým sme sa nájdeme dohodli. Ale čiže je to tak, že keby tam niekto, kto má záujem o telocvičku, ale nemôže, lebo proste je tam lokácia niektorým, ktorí ju majú zablokovanú, ale nechodia, tak je to škoda. Dobre, v tomto prípade Juránek, lebo viacero skupín už vlastne ani ne. Ale robíme to pokole, ja to posielam obci. Posielate obci, ale... A nebo
kúri normálne, takže sa muselo kvôli nám zakúriť. Ale normálne, keď chodívame cez víkend, ja si myslím, že telocvične sa musí temperovať, nevypína sa kúrenie, či tam je niečo, alebo nie je. Takže, ale to je náš problém, toto je náš problém. Vy máte k dispozícii vykúrenú telocvičnú. Či je tá telocvičná vykúrená v dôsledku toho, že sa len temperuje, alebo že sa zakúruje v sobotu ráno, to už je naša vec. Vy dáte vykúrenú telocvičnú, potom akým spôsobom sa vykúri vás, nič nie je. Ale narážam na to, čo hovoria, že vy musíte kúriť kvôli nám. Ja chcú len povedať, že kúrite len tak, ako musíte. Ale to nie je naša vec, to je naša vec. To je naša vec. Ako my kúrite. Pardon, chodíte, že sa pani Jekovka, niečo hovoríte. Ale vy sa spolu pani Mališová dohadujete o veci, po ktorej vás nič nie je. Vy máte k dispozícii vykúrenú telocvičnú sociálky, vecká smrky a plotu a šatni. A za toto si máte platiť a máte to za 5 eur na hodinu. Chodívali sme aj cez zimné prázdniny, keď sa nekúrilo. Bolo na nás, či tam 13 alebo 15 stupňových alebo akých teplotách. Máte pravdu, bolo na vás. Bolo na vás, takže nemôžete povedať, že ste kúrili kvôli nám. My sme tam išli z našej slobodnej voli, keď bolo veľká zima, išli sme preč. Ale proste vzali sme to ako fakt. Pani Mališová, ale 5 eur na hodinu to pokrýva aj nájom, aj energie. Čiže ja vám môžem povedať, že dobre, ak nebolo zakúrené, tak ste si zaplatili za nájom. Poriadku. Áno. No. V tom 16. 17. roku ste chodili v hlavne, keďže sme nesvietili, nekúrilo sa, nič. A platili sme v priemere 100 eur mesačne. Vtedy to nevadilo. Vtedy to nevadilo. Áno, pretože ste vyučinali aj tie hodiny na viac. Takže v investovaní potom platí 10 eur. Aj tak sa to dá urobiť. A v tom lete sme platili za čučie. Ďakujem. Je to realizované, pani Mocenko?
takéto niečo tam bolo. No, to bolo žabra. A kde to bude ako bolo? Chcem sa spýtať, kúpili sme pozmrk, v Borskom Svetom Jure. Teraz sa ide robiť nový územný plán a podali sme si žiadosť. Chcem sa spýtať, že či by bolo možné dostať nejaké povolenie od obecného úradu, aby sme tam mohli skôr začať stavať, lebo sedníci na stavebnom úrade sa vyjadrili, že tam môžeme stavať, že nie je problém, len potrebujem dostať nejaké potvrdenie z obecného úradu. Nie, viete čo, keď sa týka územného plánu, vy musíte stavať v súlade s územným plánom. A čiže keďže ten územný plán nie je schválený, tak proste nemôžete tam stavať. Ja viem, že stavebný úrad dáva takéto informácie už tie druhy, ale akože nie je to možné. Až to vaša žiadosť je zaradená v územnom pláne, poslanci ju obdržali takisto, rozprávali sa na tom aj na pracovnej porade, čiže máte to tam, je to v návrhu, všetky návrhy, ktoré sme zbierali, sú prezentačnou pečiatkou opečiatkované, čiže budú dávané spracovateľovi na spracovanie. Územný plán sa môže riešiť buď zmenou alebo dodatkami, hej, ale tie dodatky to je takisto určitý proces, len sa týka určitého územia. Čiže keď teraz budeme riešiť celý územný plán, tak neviem, prečo by sme akože riešili nejakú zónu dodatkami. Asi pred 4 rokom ste hovorili, že vypracovať a zmeniť územný plán celý je veľmi dlhý proces, strašne náročný, preto niekde spraviť tak rýchlo, že sa to potiahne roky, čo sa ťahne. Takže by sme sa mohli zaoberať čisto iba týmto dodatkom, aby sme umožnili stavať tam, kde chcú. Spracovať taký dodatok chce odborného pracovníka, vyjadrenie rôznych inštitúcií, keď si to tam zaplatí, to ľudia môže. A normálne to platia ľudia, alebo to platia keď sa robí územný plán, tak je na rozhodnutí poslancov, podľa toho, k jakým zmenám dochádza, môžu to aj zainteresované osoby, podľa toho, aké majú požiadavky, sa podieľať finančne na... Čo sa stalo? Počas toho, čo ste vo funkcii, že by to platilo niekto iný, okrem obce? Robili sme jedinkrát územný plán v roku 2007, kde sme dostali na tento územný plán dotáciu štátu. Čiže sme od nikoho nežiadali, aby sa finančne podielal na tomto územnom pláne. Áno, Pálkovič, vám na stavebnom úrade povedali konkrétne čo? Že potrebujete od obce potvrdenie, že váš pozemok bude začlenený do územného plánu? Nie, ja potrebujem potvrdenie, že tam môžem staviť. Alebo oni, že s tým nemajú problém, aj keď to nie je v územnom pláne. Áno, ne, že vám to vám nemôžu povedať, ale váš pozemok, čo ste kúpili, sa nachádza mimo krajov extrémne. Áno. A je to v blízkosti obce? Nie je to niekde? Je to zabitok toho. Keď je tam predpoklad, že sa tam stavať bude, tak tam je stavebná čiarka, lebo nemôžete dať nejaké... Nie, až to je stavebné. Koľko to je, aké časové obdobie toho schválenia? To je aj pol roka. Pretože územnému plánu sa vyjadrujú také inštitúcie, jak je pamiatkový úrad, regionálny úrad verejného zdravotníctva, elektrikári, plynári, dostatočné siete v Borskom Svetom Jure. Ale tu nie je o siete, tu ide o to, aby ten váš pozemok bol zapracovaný v územnom pláne, o to ide. Dobre, ale keď sa my tu nás hodíme na tom, že chceme tento dodatok začleniť do súčasného územného plánu, túto zmenu, tak sa to môže stať. Je to realizovateľné. V rámci legislatívy. Či by bolo začať... Preto by sme im povedali, že tie dodatky je možné robiť. Ale tak nie dodatky takéhoto druhu. Dodatok územného plánu je to, že sa v územnom pláne schváli nejaká zóna. No. Tam ide o to, koľko bude čekať na nový územný plán. Oni majú všetko napísané, majú všetko blízko. Ale akože to je všetko pekné, ale bohužiaľ nemôžeme, pokiaľ to není v územnom pláne, ja chcem vydať stavebné povolenie.
do územného plánu. Ale to bude v územnom pláne, on to má, on požiadal o zapracovanie do územného plána, on zapracoval, on požiadal. Dobre, trošku o veci, tie žiadosti teda. Pán Ferlec, vy ste predseda stavebnej komisie, kľudne doneste obecnému zastupiteľstvu také stanovisko a nech to obecné zastupiteľstvo schváli. Takže asi takto. Dobre, ďakujem. Ale ja mám ešte otázky k tomu, tejto téme. Prichádzajú tie žiadosti o začlenenie do územného plánu, o tie zmeny čiastkové v územnom pláne a hovorili ste, že budete niekoho posielať, ktorého sa posielajú tie zmeny. Na zapracovanie. Alebo neviem, na to bude odborný spôsobila osoba, ktorá bude zapracovať. Ale budú tam všetky žiadosti, ktoré občania pošlú na zapracovanie? My mu dáme všetky žiadosti, ktoré tam dostali. Dobre, ale my mu predsa môžeme dať len tie žiadosti, s ktorými súhlasíme, aby boli zapracované v rozhodnom pláne. Predpokladám, že on bude platený asi od výkonu práce, či už na kvantity, alebo času, ktorá mu zaberie. Je to tak? On bude platený od toho, jaký rozsah. Takže čím viac, samozrejme viac, pochopíte aj to nic. Dobre, pretože nie všetky zmeny, ktoré niekto pošle, tam preto sa chceme zapracovať. Dobre, že máme aj poradu, niektorí poslanci chceli, aby sa spracovala, aby niekto pracovať aj v mapu a všetky tieto žiadosti tam. No. Aby to pracovne nie. Tak oni sú nežiadosti väčšinou no. Na základe čísla, alebo sú to na základe sebe pracovne. Tiežo musí to. V tých žiadostiach je to rôz. Niekto si zapracuje, niekto nie. Tieto materiály ste dostali. A budeme vydávať nejaké uzisie? Nie k tomu, ktoré žiadosti budú poskytnúť na spracovanie, ale to budeme riešiť so spracovateľom. Spracovanie územného plánu má určité náležitosti, ku ktorému sa vyjadrujú aj občania. Čiže to budeme riešiť to spracovateľom. Áno, ale ten konečný balíček odsúhlasí kto, ktorý pôjde k tomu spracovateľovi? Nie. Odsúhlasí to niekto? Ne. Obecné zastupiteľstvo odsúhlasí až konečný návrh územného plánu. Takže sa môže stať, že nás sa niektoré časti toho celku nebudú páčiť, teraz to neodhlasujeme, budeme proti. A bude to znovu spracovávať, tým pádom sa tady problém natiahne, on trvá zhruba 2 roky. Ale pár dní, čo vy si naštudujte, jak sa spracováva ja úzadný plán. Ja sa pýtam vás, vy ste zdieľaná. No ale vy ste viac. Dobre, ja by som sa pokiaľ ešte vrátil. Dobre, ja som tady. Pán Pálkovič, že možno to mohli dohodnúť, že pán Pálkovič zistí presne na stavebnom úrade, čo by mohla obec vystaviť, keďže mu to povedali, tak asi majú tú skúsenosť. A my sa k tomu postavíme. Nedá sa vystaviť absolútne nič ministerstva? Nie. Nedá. A nie, to, že vedí v úsrednom pláne, tak pochopte, keď stavebný úrad povie, že máme tam nejaký materiál, mám nejaké pána Krávy, vieš, to bolo... Nejaké, že nie sú vás, alebo čo, není? Ne. Pani starostka, to zhruba tak pred pol rokom som vám osobne dozdal písomnú žiadosť a vy ste povedali, že ju pripíšete na obecnom zastupiteľstve. Takže ako sa týkala toho, že či môžeme stávať na tom pozemku aj bez toho územného plánu. Vy ste mi povedali, že to pripíšete na obecnom zastupiteľstve a keď to obecné zastupiteľstvo odklepne, že vy s tým nemáte žiadny problém, ja že by to potvrdenie dalo, tak vtedy sa to potvrdenie vtedy sa to potvrdenie dalo dať a teraz to sa nedá? Nie. Ani ja sa to neprejme. Preto vám ešte raz opakujem, vy ste už druhý, ktorému stavebný úrad podal takúto informáciu. Nikde v zákone som toto nenašla, nevedeli oni ani povedať, kde sa to nachádza v zákone. Pýtala som sa na spracovateľov územných plánov, jednoznačne mi povedali, pokiaľ to nie je v územnom pláne, tak proste sa tam nedá stavať. Takže pán Kandrix zistí podrobnejšie informácie a môže sa nám to nevie. To je problém, že už existujú určité žiadosti, ktoré by napríklad ja nebudem súhlasiť, tak možno, že aj väčšina poslancov, tým žiadosti je reálne možné, že tá zmena nastane ani za pol roka, ani za rok. Aby sa na to nejak zabralo, čo stále z toho stavebného úradu zase chce na nejakú pracovnú poradu. A nech na tom vám je vysvetlí, jak sa to dá. Keď sa to dá?
boli výbrozu septiku, nakoľko som sa dopočula, že tu je niekto, kto by to vyvážal lacnejšie, čiže aj to by ušetrila. Či sa dá nejakým spôsobom táto situácia vyriešiť? Že bude aj do psíky, aj od srdce. Pretože podporujeme našich domácich podnikateľov, tak ja sa pýtam, že či ste niekedy s pánom manželom riešili otázku, že či by sa to dalo lacnejšie? Nie, doteraz som neriešila tú otázku, možno je kľudne vyriešiť. Ja sa? No však pán Božka nedal žiadnu ponuku, žiadnu žiadnu. Ja sa vás to ako pýtam, že či to je možné. Lebo je tu ponuka nižšej ceny za výnos, čiže buď pán Kráľ, alebo by to robil pán Kráľ. Však nech dá ponuku kľudne, však doteraz obec vôbec v nejakom smere neostoje. Ja len, že či sa to dá, či... Dá sa, ale to si myslím, tá pravda pomôže sa riziko, že niekto zhodnotí, že tady iná firma by sa aj tak vyhlásila. Ide o to, že všetko rodinu nemôžeme nadspať do dvojizbového bytu, to je
pokračovať. Teraz varili, vždycky sa zariadíme podľa toho, ako sa, ako varí slovo asfalt, sú to asfaltovú zmes. Čiže preto sme aj navýšili o 2000 eur ten rozpočet. My sme teraz varili, robili také výtlky, ktoré sú väčšieho charakteru. Zhotlo to okolo 6 tón asfaltu. Teraz pôjdeme na menšie, ktoré budeme robiť so studenou zmesou. Takže pokračovať sa bude. Poslanci, vážení občania, ďakujem za vaše podnety. Týmto ukončujem zasadnutie obecného zastupu.